Takže pekný večer vám prajem, vážení hostia. Ja sa volám Jano Kováč, ktorý ma nepoznáte. Žijem v Anglicku, venujem sa podnikaniu a budovaniu biznisu. Veľmi ma zaujímajú nové technológie a nové trendy a systémy vo svete, ktoré dokážu zlepšovať život ľudí. Mojou takou prioritou je mať kľud, mať slobodu a užívať si život, cestovať, spoznávať nových ľudí a komunikovať. To ma baví, to ma naplňa v mojom živote. Dnes vám chcem poukázať na novú menu, ktorú dneska ešte veľa ľudí nevie, nevidí, ale jednoducho môžeme si všímať, že trendy vo svete sa posúvajú iným smerom, ako to možno vnímajú ľudia dnes. Chcem vám ukázať biznis model pre ľudí, ktorí myslia dopredu. Pretože určite budete so mnou súhlasiť, že keď človek investuje do seba, investuje do svojho vzdelávania, do svojho osobnostného rastu, do svojho zdravia, tak jednoducho sa môže tešiť z väčšieho úspechu, z väčšej radosti a z lepšej jednoducho vitality a všetkého dookola. A zároveň človek dnešnými rozhodnutiami ovplyvňuje svoju budúcnosť. Hej? Čiže zároveň sa to týka aj budúcnosti. Niečo mi nefunguje. A musím to robiť tak, hej. Dobre. Takže, keď sa povie bohatstvo, čo vám napadne ako prvé? Pre niektorých ľudí sú to peniaze, zlato, nehnuteľnosti, akcie, rôzne podnikanie alebo kryptomeny. Ľudia, ktorí chcú dosahovať bohatstvo, tak väčšinou investujú peniaze alebo investujú niečo, aby čas zhodnotil ten ich majetok. Investori, ktorí roky podnikajú v tomto smere, tak sa naučili všímať si signály. Signály sú veľmi rozhodujúce preto, aby odstranili a minimalizovali rizika spojené s investovaním a na druhej strane, aby zvyšovali zisk. Pretože ako napríklad na všetkom to funguje tak, keď vám idú trhy dole, nakupuje sa, keď idú hore, predáva sa. Hej. Čiže človek musí vedieť, ako sa pohybujú trhy vo svete, aby vedeli tú svoju investíciu chrániť a zhodnocovať. A teraz ja vám chcem ukázať nové signály, ktoré ukazujú na to, že svet sa uberá inou cestou. Tak ako investori sledujú signály, a ja som si všimol signály, a poďme sa na tieto signály spoločne pozrieť. Prvým signálom je to, že populácia ľudí starne. Napríklad v roku 2020 bolo ľudí na 60 plus 1 miliarda. Očakáva sa, to sa dá vypočítať, robí to Svetová zdravotnícka organizácia, že v roku 2030 bude už 1,4 miliardy ľudí nad 60. Do roku 2050 je predpoklad, keď sa tí ľudia dožijú samozrejme, 2,1 miliardy ľudí vo veku 60 plus. Prečo to je tak? A prečo to je signál toho, že niečo sa deje? Jedna vec je tá, že deti sa už nerodia tak ako predtým. Predtým rodiny mali 3 deti, 4 deti, 5 detí, 8 detí, 10 detí. A teraz, keď má niekto 2 deti, tak už to je veľa. Hej. Tá mladá populácia je menšia ako ľudia, ktorí stárnu a dožívajú.
Hej. Keď si zoberieme číslo 2,1 miliardy v roku 2050, to je 1/4 celého ľudstva. To je veľmi číslo a také veľké číslo, ktoré nám na niečo poukazuje, kam sa uberá tento trh, tento smer. A teraz uvažujeme ďalej nad tým, že štáty, keďže vedia tieto štatistiky a vedia, že ľudia sa dožívajú dlhšieho veku ako predtým, tak robia to, že predlžujú vek odchodu do dôchodku. Predtým to bolo možno 50 rokov, ale teraz je to 65, 67 rokov. Hej. Ale mnohí ľudia v dnešnej dobe si kladú jednu veľkú otázku. Ako ja budem v 65-ke ešte chodiť do práce? Ako to ja zvládnem? Pretože ľudia, keď rozmýšľajú nad tým, že budem starý a budem chorý, nechcú ani sa dožiť tej staroby. Hej? Pretože ľudia, keď už chcú byť, akože to je automatické, starneme každý deň, každou sekundou, tak chcú si tú starobu jednoducho užívať do poslednej chvíle. To znamená byť aktívny, byť vitálny, mať energiu, mať čas, mať dobré vzťahy, užívať si svoju rodinu, svoje deti, svoje vnúčata, chodiť na ryby, cestovať, plniť si svoje sny. K čomu smeruje tento signál? Čo vás napadá pri tom? No, veľkú spojitosť s tým má druhý signál. A ten druhý signál nám hovorí, že ekonomika wellness, alebo potenciál wellness ekonomiky má zase tendenciu rásť. V roku 2024 bol obrat z wellness trhu 6,8 bilióna dolárov. Ale predpoklad je v roku 2029 9,8 bilióna, to je pomaly 10 biliónov dolárov. Prečo je to tak? Mnoho dnes ľudí, ktorí žije na planete Zem, si uvedomuje, aký sme krehkí a aký je náročný život. A keď chcú žiť a zabezpečiť všetky potreby rodiny, zabezpečiť, naplniť si svoje sny a predstavy o svojom živote, tak musia pracovať, musia sa hýbať, musia vyvíjať aktivity. Lenže to nie je vždy jednoduché, lebo bojujeme s rôznymi vplyvmi, ktoré na nás doliehajú. Choroby, všelijaké nákazy, mali sme tu COVID a neviem čo všetko možné. Ľudia sa začali chrániť a starať sa viacej o svoje zdravie, pretože si uvedomujú, že tá doba nás tlačí do 65-ky chodiť do práce, že musia sa o seba starať. A to nielen vekom starší ľudia, ale mladí ľudia. Veľa ľudí začalo chodiť do posilňovne, predtým nechodili, chodia behať, chodia na prechádzky. To robia čo kedy vôbec tak ľudia nežili, prišli domov, sadli si, najedli sa, oddychli si a ráno to isté. A dneska ľudia prídu z práce a utekajú do posilovne. Hej? Starajú sa o seba. Z týchto dvoch signálov vekom starší ľudia, svet starne, a tohto signálu môžeme vidieť, že svet ako keby sa uberal cestou alebo trendom v budúcnosti je energia. Energia v zmysle energia tela človeka. Dnes poznáme peniaze, zlato, nehnuteľnosti, rôzne typy investícií, krypta a tak ďalej. Ale každý jeden človek, zvlášť podnikateľ, alebo človek, ktorý má nejaké ciele, plány, vyššie ciele, tak si uvedomuje, že energia človeka určuje, koľko dokážeš vytvoriť, koľko dokážeš pracovať, koľko dokážeš cestovať, koľko času môžeš venovať rodine, koľko projektov môžeš vytvoriť a koľko života si dokážeš užiť. Súhlasíte? Položím vám otázku. Ak máte 50 rokov a máte 1 milión, ale nemáte energiu,
Čo má pre vás väčšiu hodnotu? 1 milión alebo energia z 200 000? Najlepšie bolo, že 1 milión a energiu, nie? Takže vidíme, že energia je najhodnotnejšia mena budúcnosti, pretože ide o náš život, o našu budúcnosť. Už aj keď sa bavíme o investovaní, najbohatší ľudia sveta, miliardári, si uvedomujú túto vec. A to nie je žiadna novinka. Napríklad Warren Buffett, je to miliardár, investor, hovorí, ak nemáte svoje zdravie, nemáte nič. Oprah Winfrey, miliardárka, hovorí, energia a zdravie sú pravé bohatstvo. Bez nich je všetko ostatné ilúzia. Každý pozná Elona Muska. Je to podnikateľ, miliardár. Starajte sa o svoje telo. Je to jediné miesto, kde musíte žiť. Prečo títo miliardári, bohatí, ktorí majú všetko, čo len chcú, po čom túžia, všetko si môžu kúpiť? Prečo takto hovoria? Čo si myslíte? Pretože si uvedomujú, že môžu mať peniaze. Môžu mať všetko, ale keď nemajú zdravie, nemajú v podstate nič, nemôžu si ten svoj majetok užívať. A preto ľudia, ktorí pochopia ten význam energie v tela a význam starať sa o svoje telo, berú to v pohľade na budúcnosť, tak rozmýšľajú o tom, čo robiť, ako robiť, aby som mal energiu a staral sa o seba. Hľadajú tie spôsoby a cesty. To je presne to, že to ukazuje na tie signály, kam sa uberá pozornosť ľudí na svete. Veľmi dôležitým faktorom je faktor ten, že to určite každý poznáte. Ak máme zdravé bunky, máme zdravé telo. Je to základ našeho tela. Bunka je základ našeho tela. Takže vidíme, kam sa uberá smer, kam sa uberajú trhy. Súhlasíte s tým, čo si o tom myslíte? Samozrejme, verím, že súhlasíte, pretože to sú fakty, to není môj vymysel. Je to jednoducho tak. A teraz si predstavte takého podnikateľa. Hej. Má na strane 20 000 eur a rozmýšľa nad tým, čo s tými peniazmi urobím. Ako sa v živote pohnem. Ako to môžem zhodnotiť. Pretože investori tak rozmýšľajú. Ľudia s peniazmi tak rozmýšľajú. Hej. Oni chcú svoj majetok zhodnocovať. Alebo predstavte si človeka, ktorý chce popri práci niečo začať robiť. Má nejaké odložené peniaze a povedal si, budem si šporiť, mám dačo našporené, chcem dačo robiť popri práci a potom si robiť svoj vlastný život, nebyť závislý od zamestnávateľa. Alebo človek, ktorý chce podnikať a hľada podnikateľskú príležitosť, má peniaze a rozmýšľa, do čoho dám peniaze. Porovnajme si tieto dve scenáre. Takže investujete do zlata. Nemám nič proti zlatu, je to super vec. Hej? To je len príklad, to je čisto len príklad. Dáte do toho 2000 eur, ale problém takejto investície je v tom, že vy ako investor nemáte žiadnu kontrolu nad tým, ako sa vyvíjajú ceny. Vy to môžete iba sledovať, ale nemôžete to ovplyvňovať. Keď sa rozhodnete investovať ďalších 2000 do podnikania, beriete na seba takisto riziko, lebo každé investovanie je riziko. Človek, ktorý začína podnikať, musí počítať s rizikom. Vinde to, nevinde to, hej. Každé vyjdenie z toho komfortu je v určitom zmysle riziko. Hej. Podnikanie
má so sebou spojené veľké rizika a veľmi veľa práce. Napríklad podnikateľ začne podnikať s 2000-kami, aby fungoval a vedel tie peniaze zhodnotiť, tak musí zabezpečiť predaj zákazníkov, opakované nákupy, budovanie týmu, aktivity, marketing, vyžaduje si to veľa času, schopnosti vytvoriť obrad. Že není to iba taká hračka, hej? Vyžaduje si to určitú aktivitu. Ale rozdiel si môžeme všimnúť. Pri zlate môžeme sledovať ceny a to, čo je rozhodujúce, pri podnikaní my vytvárame ekonomickú aktivitu. To znamená, my to vieme ovplyvňovať. My nad tým máme kontrolu. My vieme robiť všetko preto, aby sme uspeli. Je to na nás, čo urobíme, ako to budeme robiť. To je taký rozdiel, hej. Investori radia vždycky rozkladať riziko. Nikdy nie všetko do jedného. Hej. A nikdy nie všetky posledné peniaze. Hej. Ale keď máte naviac peniaze a rozmýšľate o biznise alebo niečom, tak vždy si treba rozkladať investíciu. Buď niekde do aktív, alebo do podnikania. Teraz vzniká otázka, do akého biznisu mám vložiť 2000 eur, aby mi to prinieslo peniaze. Ja som ochotný, pretože si verím. Viem, že na to mám, viem, že to chcem. Otázka je, kde? Segment, alebo takto, trh je rozdelený do rôznych segmentov. Segment krásy, fitness, cestovný ruch, vzdelávanie, reality, financie a je toho plno, reštaurácie, kaviarne a tak ďalej. Problém je, že otvoriť si nejaký podnik alebo nejaký biznis v takýchto sférach alebo takýchto segmentoch, jednak je to finančne nákladné, lebo otvoriť si napríklad salón krásy 2000 je na to málo. Reštauráciu, kaviareň, toto 2000 je na to málo. Reality, obchodovať, nedostačujúce peniaze, to je málo. Hej? To je jedna vec. A druhá vec, vždy sa orientujete iba na určitú skupinu alebo na lokálne miesto. Hej? Na klientov alebo na zákazníkov, ktorí sú lokálni. Prídu vám 100 metrov maximálne do vášho obchodu. Hej? Nakúpiť si mlieko alebo neviem čo. Alebo spraviť si ovocie. Takže takto. Najlepšie by bolo, keby sme mali taký trh, ktorým vieme obsiahnuť každého jedného človeka. Čo si o tom myslíte? Existuje taký trh? Áno, existuje. Práve ten wellness trh sa týka každého jedného človeka. Pretože náš trh je človek. Od narodenia, od babetka po seniorov, všetci potrebujeme starostlivosť. Všetci potrebujeme posilniť svoje zdravie, svoju imunitu, pohyblivosť. Všetci potrebujeme o seba starať. Pretože my nie sme stroje, aj stroje potrebujú opravovarov a my sme ľudia, ktorí aj behajú, aj skáču, aj vyčerpávajú sa rôznymi činnosťami. A predstavte si, že čo keby sme k tomu trhu pridali aj zvieratá. Psi, mačky, kone. Pretože veľa ľudí má svoje domáce zvieratá. A ich sa týka wellness segment. Čo vy na to? A začali by ste s 2000, 2000 by ste mali a mohli by ste obsiahnuť tento celý trh. Signály ukazujú, že je to potreba. Je to jednoducho budúcnosť. To bude, či chceme, alebo nie to bude. A ďalšia vec, wellness ekonomika hovorí, že je tam perspektíva rastu. Napríklad, iba vám poviem vám číslo z Anglicka. V roku 2004 obrad wellness trhu v Anglicku bol vyšší ako všetky ostatné segmenty ekonomiky Anglicka. Ako oveľa väčšie, napríklad šport alebo turistika. A turistika
je pre Anglicko number one, číslo 1, čo sa týka príjmu do štátneho rozpočtu. Turistika. A wellness to prekonal. Hej. Je to jednoducho niečo, čo tu je a bude, stále sa to bude zvyšovať. Takže predstavte si, rozmýšľate o investícii, o podnikaní, aj keď je to riziko, pretože aj keď je to riziko, každé investovanie je riziko, ale pri podnikaní, aby človek bol úspešný a mohol minimalizovať rizika, je potrebné splniť dve základné veci. Keby som mal kvalitné výrobky, také, ktoré naozaj fungujú za dostupné ceny, ktoré prinášajú hodnotu, ktoré si budú ľudia radi odporúčať a kupovať, to by bola bomba. A druhá vec, mať dobrý systém, kde sa dajú zarábať peniaze. Aby ľudia mali motiváciu, aby ľudia okrem toho, že sú zdraví a sami používajú niečo, tak mohli si užívať aj prosperitu. Mohli si užívať život, cestovať, byť zdraví a každý deň sa tešiť z vitality, zo svojej rodiny a plniť si svoje sny. Samozrejme. Takže zdravie nám dáva kvalitu života a prosperita nám dáva slobodu. Pretože keď nie sú peniaze, môžeme byť aj zdraví na druhej strane, ale budeme sedieť iba doma. Niekedy človek nemôže ísť s dieťaťom na zmrzlinu, pretože si povie, nemám na to peniaze. Hej. Ja pôjdem vonku a už musím vyťahnuť peniaze z peňaženky, pretože treba mi piť, potrebujem tamto, tam vidím, pekne voňajú nejaké croissanty a už peniaze od vás idú. Čiže peniaze sú veľmi dôležité pre život človeka. Tento obrazok hovorí o tom, alebo tento slajd, že ja som rozmýšľal veľa o tom a prišiel som na to, pretože mám veľa ročné skúsenosti aj v podnikaní, čo sa týka wellness produktov, food suplementov, ako sa povie, doplnkov zdravia a tak ďalej. Prišiel som na to, že veľmi reálna a dobrá možnosť pre mňa osobne je spolupráca s Čínou. Prečo? Keď sa nad tým zamyslíte, Čína je jedna z najväčších ekonomík sveta. Dokázala za 30 rokov urobiť z chudobnej krajiny, kde boli chatrče a neviem čo, dediny, a ľudia žili v chudobe, dá sa povedať, za 30 rokov dokázala spraviť krajinu, ktorá sa môže píšiť bohatstvom, úspechom, rastom. A je to preto, že tam ľudia rozmýšľajú trošku inak, hej. Pracujú dopredu, je tam lacná pracovná sila, pretože tam ľudia dostávajú dobre zaplatené peniaze. Ľudia tam dostávajú dobre zaplatené peniaze, robia iba 6 hodín denne a potom sa venujú svojej rodine, svojim deťom a oddychu, relaxácii. Tam je celkom iný životný štýl. Hej. Majú tam pekný život a napriek tomu dokáže čínska ekonomika predbehnúť všetky ekonomiky sveta. Hej. Čína je technologická veľmoc. V dnešnej dobe Čína produkuje pre svet všetky nevyhnutné technológie. Boli časy nedávno, že Čína, boli problémy s dodávkami čipov a všetky veľké automobilky prestali vyrábať. Hej. Ďalšia vec, prečo Čína, kto má najdlhšie skúsenosti s tým, ako funguje ľudské telo? Čína je známa tým, že je tam tradičná čínska medicína, staršia niekoľko tisíc, viacej ako 3000 rokov. Majú preskúmané celé telo od A po Z, vedia presne, ako funguje ľudské telo a čo potrebuje k tomu, aby bolo v harmonii, aby všetky systémy tela fungovali správne a mohli sme sa dožiť dobrého veku vo vitalite a v zdraví. Ďalšia vec, je to iba taký príklad, vám poviem.
Predstavte si výrobu, pre mňa je to veľmi dôležitý fakt, výrobu aut, napríklad západných aut, BMW, Audi, Mercedes. Najnovšie auto je vybavené všelijakými technológiami, je super luxusné, moderné, ale stojí okolo 200-300 tisíc, hej. Je to niekoľko 100 000, tak, hej. Ako ktoré, samozrejme. Čína dokáže urobiť ten istý luxus, tie isté technológie, keď nie lepšie, ale za štvrtinové ceny. To je tiež veľmi významný fakt pre mňa, pretože pre ľudí je rozhodujúce, aby si to vedeli kúpiť. Aby to bolo možné predať. Aby to malo primerané ceny. Ďalšia vec, ktorá mňa upútala na spoločnosti alebo asociácie vieda, pretože vieda, to je niekoľko spoločností, to je niekoľko firiem, technologických, vyspelých firiem, ktoré sa združili a rozhodli sa, že budú robiť obchod globálne. Preto vznikla vieda. V týchto firmách sú inžinieri, rôzni vedci, odborníci, profesionáli, všetko sa tam vyrába vlastnými silami z vlastných prostriedkov. Nič tam není ako nejaký subdodávka alebo niečo také. Všetko vyrábajú sami. Ďalšia vec, Čína je známa tým, že tam sú oblasti, kde vôbec nie sú obývané a tam je čistá príroda, ako Tibet napríklad. Hej. Tam je najčistejšie prostredie na svete a používať prípravky alebo nejaké rastliny alebo vyťažky z rastlín sú kvalitné. To není niečo, čo si natrháte v tráve pri ceste. Hej. Ďalšia vec je to, že s viedou spolupracuje veľmi významný človek. Aaron Chehaunov, ktorý celý svoj život skúma, ako fungujú bunky v tele. A za výskum buniek a priniesol veľký výskum, veľký ako keby významný posun dopredu, čo sa týka vedomosti o bunkách, za to dostal Nobelovú cenu. Spolupracuje s viedou a rozmýšľajú na tom, ako využiť moderné technológie na podporu zdravia buniek, na podporu toho, aby bunky boli zdravé, aby jednoducho sa čistili, mali energiu a silu. Keď je zdravá bunka, je zdravé telo. Ďalší fakt, ktorý mi hovorí o tom, že práve vieda je spoločnosť, ktorá má veľkú budúcnosť, je to, že za ňou stojí profesor John Dunning. Je to uznávaný majster, profesor tradičnej čínskej medicíny. Zároveň je to aj doktor, nefrolog. Čiže celý život venuje zdraviu. Hej. Je to uznávaná kapacita v celom azijskom svete a je natoľko vážený, že je napríklad aj členom najvyššej poradnej politickej konferencie čínskeho ľudu a je odborný poradca v starostlivosti o zdravie pre čínskych národných lídrov, vrátane prezidenta Číny a parlamentu. To sú overené fakty. Hej. Čiže je to kapacita a tým, že on je takisto členom, ktorý, dá sa povedať, spolupracuje s viedou a je to jeden z členov kontrolného ako keby oddelenia a navrhuje všetky tie produkty, navrhuje to zloženie a presne postupy. Keď si zoberieme do úvahy, že spolupracuje s vládou Číny, že má dosah na prezidenta, parlament a lídrov, spoločnosť vieda nie je len taká hociaká firma. Je to veľmi vysoko postavená firma a prestížna firma. To není hociaká firma. A práve preto mne to dáva osobne istotu toho, že je to spoľahlivý partner pre moje podnikanie.
Produkty, ktoré stoja za touto víziou, nebudem teraz rozberať všetky produkty, pretože o tom sa veľmi rád s vami porozprávam, aké produkty máme. Ale sú zamerané na to široké spektrum potrieb ľudí. Od miminka až po seniorov. Na bunkovú vitalitu, na regeneráciu a wellness, na profesionálnu starostlivosť a na každodennú starostlivosť. Bunková vitalita, prístroj napríklad je tam z nás uvedený Ventun. Tento prístroj od piet až po končeky vlasov pracuje s bunkami a všetkými systémami v tele, čím nás dáva ako keby dokopy, harmonizuje, vytvára rovnováhu v tele a prirodzené procesy oprávne v tele začínajú pracovať, zlepšuje sa imunita a prebiehajú samoozdravovacie procesy. Regenerácia wellness, veľa ľudí chodí cvičiť, majú svalovky alebo bolesti kolien, chrbta, aktivátor buniek, dokáže si s týmito bolestiami a problémami, kožnými, hociakými problémami vyrovnať. Veľmi vynikajúce výsledky. Profesionálna starostlivosť. Máme napríklad bioenergetické prístroje, ktoré pracujú s bioenergiou v tele, tiež pôsobia na cirkuláciu krvi a na všetko možné. Nebudem to rozoberať. A každodenná starostlivosť, napríklad hygienické vložky, výživové doplnky, napríklad spirulina, všelijaké tablety, kapsuly, ako Linji, to je vlastne Linji, ako sa to používa bežne vo svete, je to reishi, huba, hej, a také všelijaké tie produkty a prípravky z tradičnej čínskej medicíny. Zubná pasta, káva, je toho veľa, jednoducho. Hovorím široké spektrum. Čo by som tu chcel vyzdvihnúť, je jedna vec. Všetky tieto produkty v sebe majú technológie, ktoré sú revolučné. A možno ste všetci počuli už napríklad o prístroju ako Medbed, alebo napríklad nejaká anionová tuba, kde sa postavíte a aniony na vás začnú fúkať a nabíja to vaše bunky. Alebo napríklad nejakú posteľ, kde si ľahnete a začne biorezonancia, bioenergetické polia začnú vás pracovať a vy sa uzdravujete. Možno ste o tom počuli, že? Viete, koľko stoja takéto prístroje? Keby ste chceli taký prístroj využiť a mať jednoducho využiť, že si ho kúpiť, tak to stojí v radoch stoviek tisíc eur. Keby ste chceli ísť iba na nejakú terapiu, tak zaplatíte niekoľko stoviek. A predstavte si, práve preto, že čínska spoločnosť, technologická svetová veľmoc, dokáže urobiť technológie prístupnej pre každého jedného človeka. Že to nemusíte nikde chodiť do nejakej špecializovanej kliniky, tak kde v hlavnom meste, kde bývate, ale môžete si to kúpiť za zlomok ceny a môžete to mať doma a používať to ako rodina doma. Čo vy na to? Dáva vám to zmysel. Pretože niekto povie, že je to drahé. Ale v porovnaní s čím je to drahé? Však si porovnajte prístroje, ktoré majú tie isté technológie a fungujú na tom princípe. To sú stovky tisíc. A vy to môžete mať za niekoľko, 2000 povedzme, 2200 môžete mať najdrahší prístroj. Hej. Je to jednoducho niečo, čo má zmysel. A presne to podporuje práve ten pohľad podnikateľa a investora. Z málo peňazí vyťažiť a nebyť v strate. Hej? A to je o tom. Prečo práve vieda, keď vo svete sú tisíce wellness firiem, prečo práve vieda? Viete prečo? Ja vám to poviem. Pretože je síce vo svete veľa firiem, ktoré sa zoberajú wellness, majú veľmi kvalitné produkty, hej? Ale problém je v tom, že jedna wellness firma sa zaoberá tabletami, druhá firma sa zaoberá doplnkami stravy, ďalšia firma sa zaoberá technológiami, ďalšia firma sa zaoberá rôznymi technológiami a prístrojmi, ďalšia firma sa zaoberá napríklad fitness a každá firma robí niečo iné. Hej?
Ale vieda je produktový ekosystém, to znamená, že všetko v jednom. Z každej rady je tam niečo, čo sa dá použiť od babetka až po seniora. A to je tá veľká výhoda. Prečo? Hej. Ďalšie prečo je to tradícia. Hej, pretože 3000-ročná múdrosť tradičnej čínskej medicíny, na nej stávajú dneska všetky firmy, ktoré sa zoberajú wellness. Stávajú na tom, čo tradičná čínska medicína zistila o tom, ako funguje telo. Ďalšia vec, je to technologická veľmoc. Dokáže simulovať a ako keby preniesť energie Zeme, energie Slnka, energie vzduchu do prístrojov, ktoré máte doma. Je tam odborné zázemie, to znamená profesori, inžinieri, vedci, všetko, čo človek potrebuje na to, alebo firma úspešná potrebuje na to, aby zabezpečila chod a kvalitu. Čína je známa tým, že už teraz pôsobí na globálnom trhu. A ďalšia vec je odmeňovací model. Ten odmeňovací model, o ktorom budem rozprávať, nie konkrétne, tiež si to môžeme porozprávať, si to môžeme zavolať, ale odmeňovací model je bezkonkurenčný. Počul som už o veľa marketingoch, o veľa odmeňovacích systémoch, vo veľa firmách som robil. A poviem vám tak, že to nemá konkurenciu. V takom sektore, v akom sme my, vo wellness trhu, nemá to konkurenciu. A ďalšia veľká výhoda je tá, že do viedy sa ľudia vracajú naspäť a nakupujú si produkty, pretože zistili, že im pomáhajú, že cítia viacej energie, cítia sa lepšie a že je to kvalita. Lepšia 100-krát, ako kúpia kde v obchode alebo niekde inde. Takže sú ako keby zaviazaní viede. Hej? Preto som sa rozhodol, že práve preto je to vieda. Hej? Lebo je to všetko v jednom a top kvalita. Takže nie je dôležité, koľko firiem na trhu, dôležité je to, čo všetko dokáže jedna firma spojiť. A teraz sa poďme pozrieť na business model. Poviem vám to takto. Možno si poviete, že ako to funguje, aká je tam perspektíva spolupráce a tak ďalej. Ja poviem iba také jedné čísla. Ja som nedávno počúval nášho top lídra, ambasadora. A vlastne na celom svete je ich 12. Ale tí 11 sú v azijskom svete a jeden začal rozbehovať náš tým, dá sa povedať, od Ruska až do celej Európy a ďalej sa to posúva. On povedal čísla, ktoré sú tiež veľmi dôležité, preto ich rozprávam. Hej. On rozprával za 4 roky, odkedy vieda pôsobí v Európe a na ruských hovoriacom svete a v Európe je to 2 roky, sú to 2 roky, je 190 000 partnerov. Každý deň sa robí 1000 objednávok. Každý deň prichádza do viedy na spoluprácu 300 až 700 nových partnerov. Ľudia dokážu si zarobiť už prvý mesiac 1000 eur. Ale sú tisíce ľudí, ktorí si zarábajú od 1000 do 10 000 a ďalšie stovky, keď je tisíce ľudí, ktorí si zarábajú od 10 000 do 200 000 eur mesačne. Tieto čísla hovorím nie preto, že teraz vám chcem povedať, že sme úspešná firma. Sme úspešná, ale hovorím to preto, že si povedzme jednu vec. Svet má 8 miliard ľudí. Spočítajte si ľudí, koľko má svet. Európa, Amerika a všetky tie ostatné krajiny, ktoré sú voľné. Hej. Je tu veľmi veľký potenciál. To je ďalší signál, že to prostredie je ako keby otvorené pre našu prácu, pre budúcnosť. Tu sa dá ešte veľmi, to je ako keby ste počuli Klondike
A počuli ste, že niekoľkí ľudia si tam išli akože, a vykopali si tam zlato, vyrižovali si zlato a stali sa z nich bohatší, ale je tam ešte plno územia voľného, kde tu je zlaté žily sú. Bol ten boom, že ľudia odchádzali do Ameriky za zlatom. A presne tá doba je teraz tu. To isté je aj dnes. Dneska je boom wellness, pretože to má perspektívu a potenciál. A práve vieda dokáže všetko zastrešiť, čo ľudia potrebujú. Za rozumné ceny a za veľmi dobré peniaze. Ja vám o nich teraz poviem. Samozrejme, na začiatok vám poviem, že to nie je niečo také, že človek sa stane partnerom, zoberie čarovný prútik, mávne a hneď bude zarábať 10, 15, 20 tisíc mesačne. Hej. Nie je to tak. To tak nikde nefunguje. To je rozprávka. Jednoducho, keď má človek správny prístup, pristupuje k tomu ako k vlastnému biznisu, ako k vlastnej budúcnosti a vytvára si vlastnú realitu pre seba, svoju rodinu, tak vie, že musí vytvárať aj určité aktivity, určitú činnosť. Ale tá činnosť je spojená s matematikou, so štatistikami a to všetko podporuje systém. Čiže keď človek robí činnosť, vyvíja aktivity, tak čas a matematika, všetko pracuje pre neho. Môže sa dopracovať ku výsledkom. Kľúčový rozdiel, prečo podnikať v takomto systéme, vám to poviem teraz. Predstavte si, že si otvoríte napríklad reštauráciu, kaviareň alebo hociaký iný biznis. Hej. Poprvé vám treba veľa peňazí na začiatok. Musíte si zamestnať personál, musíte viesť účtovníctvo, logistiku, certifikáty, predaj, marketing, viesť celý ten obchod, mať zodpovednosť za priestor, kde fungujete, renovovať a rozšírovať a neviem, čo všetko možno musíte robiť, starať sa o veľa vecí, aby ste mali nejaký ten zisk. A potom zistíte, že potrebujete kúpiť nový stroj, potrebujete kúpiť niečo, zaplatiť zamestnancov a tak ďalej. Je to veľmi veľa povinností, veľmi veľa zodpovedností na hlave a pri takom obyčajnom, akože bežnom podnikaní vám niekedy akože tá kapacita nestačí a vždycky máte nejaký ten strop. Hej. Kdežto napríklad spolupráca s viedou a v takom biznise, type biznisu, aký robíme, 90% systému pracuje za vás. Firma vyrába kvalitné produkty, certifikuje to, máme certifikáty, napríklad v Číne sú certifikáty, naše prístroje sú certifikované ako medicínske prístroje. V Európe sú to ako wellness prístroje, ale tieto certifikáty platia pre celý svet. Ale zákony a všetky tie možné paragrafy a všetko tie spoločnosti, korporátne spoločnosti, farmaceutické a tak ďalej, viete dobre, že oni blokujú jednoducho alternatívne spôsoby. Takže v Európe sú označené ako wellness, ale predsa sa môžu predávať, všade sú jednoducho certifikované po celom svete, majú dokonca halal, čo je najvyšší certifikát kvality, aj čo sa týka zloženia, aj čo sa týka použiteľnosti, pretože napríklad moslimský svet nemôže jesť hocičo, nebude jesť hocičo, hej. Oni potrebujú mať tú značku halal a presne tak je to certifikované, čo je najvyššia kvalita. Firma má sklady zabezpečené, s tým pádom, že si spravíte objednávku a do týždňa máte tovar doma, nech ste kdekoľvek. Napríklad v Anglicku ja som a tu vôbec ešte nie je rozbehnutý trh s viedou a máme tu 2 sklady. Do týždňa mám veci doma. A pritom je tu v Anglicku možno pár ľudí, možno na 2 rukách, 20 ľudí, keď neviem. Ale je tu málo ľudí v Anglicku. A máme 2 sklady. Hej. Že firma sa stará o tie základné potreby, ktoré potrebujeme my. Hej. Všetko je. Máme
svoj internetový účet, kde sa prihlásime, vidíme všetko. Všetky nákupy, všetky objednávky, všetky čísla, všetky peniaze, všetko jednoducho máme na jednom mieste na internete. Prihlásime sa tam a vidíme to. Naša úloha je iba to, že rozprávame o tej myšlienke ďalej. O tom, čo vlastne prichádza. O tom, že ľudia sa potrebujú o seba starať. Ukazujeme im, ako to môžu svoje zdravie zlepšiť a pomáhame im sa správne rozhodnúť. Hej. Je tu napísané slovo predaj, ale za tým slovo predaj môže byť všetko ostatné, čo robíme. Hej. My v skutočnosti nerobíme predaj. My nepredávame produkty. To nie je naša cesta, nie je to náš spôsob obchodovania, predávať produkty. Hej. Ako začať? Ako začať sú dve spôsoby, ako začať. Prvý spôsob je ako spotrebiteľ, ale druhý spôsob je ako líder. Každý sa sám rozhoduje, čo ho zaujíma, čo ho baví a či mu v tom vidí nejaký väčší zmysel. Niekomu napríklad variant 1 vyhovuje, pretože nemá na to, aby začal robiť biznis, ale chce to využívať pre seba svoju rodinu. A niekto zase vidí, že má v sebe potenciál, tak si povie, prečo by som to nemal využiť, keď aj tak jednoducho mám tu možnosť, lebo obidvaja ju majú, že môžem odporúčať a zarábať. Hej, tak niekto sa rozhodne, že chcem ísť touto cestou. Chcem byť líder a chcem si zarábať. Takže sú dve možnosti, o ktorých rozhodujete vy. Taký prvý variant pre obchodovanie je štandard. Balík štandard sa to volá. Je to okolo 600-700 eur hodnota tovaru, ktorý si kúpite. Vy si kúpite tovar, ktorý vy potrebujete presne pre vás na mieru. Vy si nakúpite tovar, firma vám dá celú kúpnu cenu do cashbacku na váš účet, čo znamená, že všetky ostatné ďalšie objednávky, ktoré budete robiť, budete kupovať so zľavou do 50%. Čiže máte svoj tovar a plus máte výhodu, že môžete nakupovať ďalšie veci lacnejšie. Plus máte ďalšiu výhodu, že za odporúčanie môžete aj zarábať, hej, samozrejme. Ale väčšinou ľudia, ktorí to chcú robiť iba tak, že sami pre seba, pre svoju rodinu, tak sa rozhodnú touto cestou, lebo nie je to veľký náklad. 600-700 eur si dovolí stredná vrstva, ľudia si to dokážu kúpiť a byť partnerom a využívať systém a výhody systému. A produkty samozrejme, hej. Variant pre podnikateľov druhý je zlatý trojuholník. Tu si vytvárate 3 svoje vlastné účty. Všetky 3, to sú vlastne 3 účty spojené a všetky 3 sú vaše. Veľká výhoda tohoto je, že všetky 3 sú účty, ktoré zarábajú. Čiže jednoducho každý účet má svoju vlastnú výplatu. Čiže je to trojnásobný príjem. Hej. Stojí to, keď tak poviem, okolo 2000, ja som to zaokrúhlil na 2000, ale 2200 stojí napríklad produkt Ventun a táto investícia je do rodiny, človek má prístroj, ktorý pomáha celej rodine, môžu sa na tom striedať každú pol hodinu, niekto iný sedieť, môže sa na tom aj zarábať, keď si zoberiete niekoho, poslať sa, dáš mi za to 20-30 eur, hej. To je jedno, čo s tým budete robiť, ale jednoducho je to o tom, že vy si to kúpite 2000. 2000 vám príde naspäť na cashbackový účet. Plus dostávate zo spodných účtov, pretože na spodku sú 2 účty a sú v páre. To znamená, tam máte prvý typ bonusu, step bonus. Keď máte v jednej linii napravo a naľavo 1 a 1, máte step bonus, provízia je 200 eur. A plus vám ešte firma dá darček za 600 eur aktivátor buniek. Čo vy na to? Za 2000 máte biznis, 2000 sa vám vracia na cashback, kupujete lacnejšie výrobky, dostávate prvú províziu a plus dostávate zadarmo darček za 600 eur aktivátor buniek. Vytvorili ste si 3 biznis účty a takýchto účtov si, keď budete pracovať, môžete v systéme spraviť koľko len chcete, pretože firma jednoducho nemá žiadne blokácie, že koľko účtov máš ty svojich vlastných, že musíš mať iba jeden. Tu môžete mať aj 10. Hej? Pretože tieto 3 vám vyrobia určitú
sumu peňazí, môžete si to umiestniť na miesto, kde vidíte v systéme, kde vám to presne pasuje a začne vám to vyrovať ďalšie peniaze. Všetko sa prepojí a peniaze vám prídu na účet. Čo si myslíte? Dáva vám to zmysel? Scenár. Prvých 500. Predstavte si, že rozmýšľate o tom, ako začať a chcem si zarobiť. Tak teraz rozmýšľate o ľuďoch a poviete si, tak stačí vám poznať 2 ľudí, ktorých viete, že poznajú ďalších ľudí. Hej? A teraz si takýchto ľudí oslovíte, ukážete im, ako funguje systém, zaujmete ich buď na zdravie, alebo na príjem. A oni urobia to isté, čo vy. Kúpia si zlatý trojuholník. Sledujete to? Nemusíte osloviť 100 ľudí, pozvať 50 ľudí. Stačí iba 2, ktorí vedia priniesť ďalších 2. A automaticky, že ste ich zaregistrovali ako partnerov, vy máte províziu 500 eur, ktorý systém vám dá za 2 registrácie 500 eur zárobok. A plus veľkú podnikateľskú príležitosť, lebo to není iba o peniazoch. To je o tom, že tu sa buduje medzinárodný tím ľudí, ktorý má potenciál mať jednoducho aj 1 milión partnerov, aj 10 miliónov partnerov, pretože na svete je 8 miliard ľudí. Čo vy na to? Ako to funguje geometricky? Jednoducho je to čistá matematika. Vy odporúčite 2, oni odporúčia 2, oni odporúčia 2 a tak vám to ide 2, 4, 8, 16, 32, 36. Jednoducho to rastie ako pekný stromček. Ja som vám povedal iba jeden bonus a to je step bonus. Hej? Jeden človek napravo, druhý človek na ľavo. Systém sa chová ako binár, čiže každý človek napravo, na ľavo do neobmedzenej hĺbky, keď vám tam spadne, napríklad predstavte si, že niekto vám tu prinesie zlatý trojuholník niekde v tej pozícii a niekto prinesie v tej pozícii zlatý trojuholník a budú na rovnakej linii, vy máte 500 eur. Hej. To nezávisí iba od vašej práce. To závisí od práce celého týmu, ktorý sa robí do nekonečnej hĺbky. Hej. Neviete o tom a vám cinkne, máte 500. Aha, bomba, super. Ale to je iba step bonus. Ale systém je rozdelený na dve strany, práva, ľava. A vy máte ešte nárok na binárny bonus. Binárny bonus je z menšieho obratu v mesiaci, alebo menšej strany 10%. To môžu byť tiež veľmi pekné čísla. A ďalší tretí bonus je bonus za opakované nákupy. Ten sa robí vyúčtovanie 28. 29. sa vypláca a je to 5% z objemu nákupov až do 9. linie. Všetky bonusy sú vyplácané hneď. Okrem tých 5%, to je vyúčtované raz za mesiac. Čiže dneska spravíte obchod, cinknú vám peniaze a vy si ich môžete poslať na váš účet. Toto je vieda. A scenár 1. Ako sa dostať napríklad ku príjmu 1000-1500 eur? Vám stačí nájsť a mať 6 aktívnych členov s trojuholníkom. To sú ľudia, ktorí radi investujú peniaze. Sú to ľudí, ktorí chcú vytvoriť nejaké podnikanie, rozmýšľajú o nejakej príležitosti, chcú sa postaviť na nohy a zbaviť sa práce, majú našetrené peniaze. Sú to dôchodcovia, ktorí sedia doma a nevedia, čo majú robiť, ale chceli by sa posunúť ak je v živote dopredu, tak si jednoducho kúpia samý produkt pre seba, pre svoju regeneráciu, ale majú zároveň aj príležitosť podnikať a rozširovať toto povedomie. 6 aktívnych členov, 1000 až 1500 eur. Keď sa vám vytvorí štruktúra 12 až 15 partnerov aktívnych, tak vaša výplata je 3000 až 5000 eur na mesiac. Ale ako sme rozprávali, každý účet je zvlášť, takže to môže byť na každom účte 3 až 5000. Hej. Všetky 3 účty majú iné čísla.
Spolu, keď to spojíte, môže vám výjsť celkom iná suma. Hej? A plus tu už ste určite, tu na takejto situácii ste už direktor, máte príspevok na dovolenku každý mesiac 100 alebo 200 eur a môžete s firmou chodiť zadarmo na dovolenky, ktoré firma robí aj 3-krát do roka. Plus dostávate od firmy darček za to, že ste boli na dovolenke v hodnote povedzme 1000 eur tovar. To som ešte nikdy nevidel. Ja som bol na dovolenke 2-krát v Číne a 2-krát som dostal kufor s tovarom. To som nikdy nevidel. A nepotreboval som ani cent na dovolenku. Od A po Z všetko postarané. Všetko. A to bol luxus. Zážitok na celý život. Scenár 4. Keď máte ambicióznych ľudí, staráte sa o svoj tím, samozrejme nie sami, pretože máte podporu lídrov zhora, všetkým ľuďom záleží na vašom úspechu. Stačí len to chcieť. A všetci ostatní sú vám pripravení pomôcť, aby ste boli úspešní. Hej. Môžete mať pozíciu national direktor, príjem cez 10 000 a plus firma dáva autobonus 500 eur na mesiac, ktoré môžete použiť na čokoľvek. Nemusíte kupovať auto. Hej. Keď máte 3 účty, máte 1500 na mesiac. Čo vy na to? Iba tak. Mimo výplaty. Čo poviete na systém? Najhoršie, čo sa môže stať, je to, že si kúpite niečo, čo vy sami doma používate, čím si pomáhate, aby ste sa cítili lepšie, aby ste mohli zrelaxovať, oddychnúť, mali energiu. A to je všetko. Aké to je riziko? Povedzte mi v dnešnej dobe. Aké to je riziko? Ale to lepšie, čo sa môže stať, je jednoducho to, že si zmeníte celý svoj život. Získavate pasívny príjem, pretože tým nakupuje a tým pádom vy zarábate. Viete, aké pravidlo investorov, boháčov, milionárov? Čas a peniaze iných ľudí pracujú pre vás. Je to fér, je to seriózne, pretože vy jednoducho budujete. To je vaša práca. Čo si o tom myslíte? Dopracovať sa k takémuto pasívnemu príjmu, to zmení všetko vo vašom živote, pretože si viete dovoliť možno lepší dom, lepšie auto, lepšie školy pre vaše deti, lepšiu budúcnosť, hlavne zdravie pre vašu rodinu, že si viete ako rodina všetko lepšie užívať. Dáva vám to zmysel? Možno poviete, to je pyramída. Ale pyramída to není, pretože pyramída je vtedy, keď dávate do nejakej firmy peniaze pod sľubom, že tie peniaze vám začnú pracovať a budete mať z toho výnosy, zisky a tak ďalej a tak ďalej. Není tam žiaden produkt a sú tam iba sľuby. V našom systéme máme kvalitné produkty, vzdelávanie, podporu, je to férový a zákonný systém. Pracujeme podobným systémom ako mnohé franšízy, jednoducho všetko možné na trhu. Hej, je veľa firiem, ktoré podobne pracujú ako my. Hej, využívajú odporúčací marketing. Že to nie je žiadna pyramída. Hej, to ani zo srandy, to je proti zákonom. Hej. Toto je férový biznis. Férová ponuka. A spoluprácou získavate 8 zdrojov príjmu. Okamžité bonusy, ako som hovoril, step bonus, 50% z nižšieho balíka, 10% binár, 5% z opakovaných nákupov do 9. linie. Máte pasívny príjem, líderské odmeny, líderské bonusy, bonus za aktivitu, to som vám nepovedal, ale keď chodíte každý deň 10 000 krokov, firma vám dá 10 eur do cashbacku. Keď to robíte celý mesiac, firma vám dá extra 500 eur do vášho cashbacku, aby ste si mohli kupovať lacnejšie. Firma podporuje to, aby sme boli zdraví.
aj takouto formou, že nám dáva 500 eur mesačne za to, že robíme kroky, že chodíme. Autobonus, cestovný bonus a pre lídrov percenta z celosvetového obratu. Potenciál je tu obrovský. A všetko je transparentné, férové a legálne. Keby sme to chceli zhrnúť. Vstup je dostupný, pretože 600, 700 alebo 2200 to nie je až taká veľká položka v porovnaní s tým, čo tie prístroje dokážu a čo vám prinesú, akú hodnotu dajú vašej rodine. To je nič. Spočítajte si, koľko vás stojí chodiť po doktoroch, koľko vás stojí tabletky, koľko vás stojí čakať na nejaké vyšetrenie a stratiť prácu kvôli zdraviu. A spočítajte si, koľko všetko to stojí. Čo všetko to stojí. A keď zoberiete, že máte technológiu, ktorá inde funguje za stovky tisíc a vy ju máte doma za 2200, je to nič. Čiže risk žiadny. Nízke riziko. Najhorší scenár, máte svoj prístroj doma. Ale keď sa vám bude dariť, keď viete, že ste šikovní, poznáte dvoch ľudí, ktorí poznajú dvoch ľudí, tak ste jednoducho idete dopredu a vaša investícia sa vám veľmi skoro vráti. Takže to bolo všetko, čo som vám chcel dneska povedať. Dúfam, že presne som to stihol v čase. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Nerozobral som produkty, aké máme a marketing, ako funguje do detailov, ale nerozobral som to pretože máte určite ľudí, ktorí vás sem pozvali, zavolajte si s nimi, dohodnite si stretnutie cez Zoom alebo naživo a porozprávajte sa s nimi o tom, alebo keď nie, tak mi napíšte, dohodnime si termín a budeme sa o tom rozprávať, koľko času budete potrebovať, toľko času vám dám. A keď sa vám táto myšlienka páči, nastavíme určitý systém, ako sa k tomu môžete dopracovať. Poradím vám, ktorý produkt je pre vás a ako začať a budem vám pomáhať v tom, aby ste boli od začiatku úspešní. Ja vám prajem pekný večer, ďakujem vám za to, že ste si našli čas. Dúfam, že tento webinár naplnil vaše očakávania a držím vám palce, veľa zdravia a teším sa na spoluprácu.